Gatorade hráčom mesiaca Mládežníckej akadémie AS Trenčín sa stal Alex Schubert z tímu do 13 rokov. Nádejný futbalista si rovnako ako všetci jeho predchodcovia vyskúšal tréningovú jednotku s prvým tímom AS Trenčín. V úspešnom projekte sme ocenili už takmer 100 hráčov a hráčok z našej This is my Sen Academy. Vďaka podpore partnerov Pepsi a e-sport pokračujeme v oceňovaní najtalentovanejších a najpracovitejších futbalistov a futbalistiek This is my Sen Academy aj v tejto sezóne. Tréning bol super, najprv sme sa rozbehali, rozcvičili a išli sme na prihrávky. Tak tešil som sa na to a ešte by som si určite raz s ním zatrénoval. Vďaka bratovi, lebo ten hral predo mnou a nejak ma k tomu motivoval. Gatorade mládežnícky hráč mesiaca je jedným z nosných mládežníckych projektov AS Trenčín. Mladého hráča mesiaca vyberajú tréneri z chlapcov a dievčat od najmladšej prípravky až po najstarších žiakov a žiačky. Hodnotí sa nielen športová stránka, mimoriadne výkony na ihriskách, ale dôležitý je aj prístup k tréningu. Alex je komplexný hráč, ktorý potvrdzuje svoju kvalitu v kategórii o rok starších, to znamená, že nie je len do počtu, ale je lídrom toho tímu. Takže to, čo on dokazuje, akým spôsobom sa prezentuje, ako trénuje, je jednoznačne, že ho predurčuje k tomu, aby bol hráčom mesiaca. A on je veľmi vďačný typ, lebo on nepokazí žiadnu srandu a myslím si, že je v kolektíve, ktorý je veľmi dobrý a prajný, takže oni si navzájom doprajú tých chalani a nejak sa nevymýka tomu nejak, nie je takže pracuje so sebou, pracuje s chalanmi, je radosť s ním robiť. Ja dúfam, že áno, lebo Alex má veľký potenciál a je to chlapec, ktorý má budúcnosť. Pre tento klub by to mohol byť veľmi zaujímavý typ, takže určite áno.